Ale inak toto podľa mňa presne to funguje a to platí. My sme mali na strednej takú učiteľku, profesorku, nechcem ju menovať, ale ona bola presne ten typ, že všetko muselo byť sedieť, kreativita nikde. Ona prišla na hodinu, postavila ten meotar, to už dneska si mladí a nevedia, čo to bolo, postavila tam tú takú tú fóliu, premietala. My sme si museli písať, čo tam bolo, a ona chodila po tie lavice a takto každému kukla nastola, upravovala mu veci, kde má perečník. Pedant. A raz sa tak zastavila pri jednom spolužiakovi, on mal otvorený z očí, hovorí, a kde máte okraje? A on tak na ňu pozrel a hovorí, že nemám. Že na čo by mi boli? A on hovorí, no keď tu zaznie niečo zaujímavé, aby ste si to mali kde zapísať. A on povedal, tak skúste niečo zaujímavé. A odvtedy sa už k nemu nepriblížila. Míňala ho na...